Ahoj a srdečne ťa vítam pri Doktor V, tvojej budúcej kozmetike pre dlhovekosť. Kde vlastne spočíva problém s kozmetikou? Na trhu sú miliardy produktov, ale väčšina, 95% produktov starostlivosti o pleť, pôsobí naozaj len na povrchu. Ty však chceš dlhovekosť. Čo znamená dlhovekosť? Chceš ovplyvniť svoju budúcnosť? Chceš byť dlhšie krásna, dlhšie mladá a mať dlhšie pevnú pokožku? A práve preto sme si dali za cieľ vytvoriť tieto produkty pre teba. Bežná starostlivosť o pleť je symptomatická, je zameraná na príznaky a práve tento problém sme sa snažili vyriešiť. Na ľavej strane je bežná kozmetika alebo starostlivosť o pleť. Vždy hovorím, že existujú ošetrujúce produkty a množstvo ošetrujúcich radov, ale len málo radov účinnej kozmetiky je takých dobrých ako tie naše. Produkty sú zvyčajne zamerané na príznaky. To znamená, že ide o vyhladenie vrások, vyhladenie liniek, ale nikdy sa nerieši celá príčina, ktorú treba odstrániť. Alebo napríklad sérum, ktoré podporuje iba hydratáciu. Všetko je vždy zamerané len na jednu vec. Sú to úplne bežné štandardné zložky, veľmi často aj také, ktoré by sa už v bežnej alebo modernej kozmetike do produktov nemali dávať. A najväčší problém je samozrejme ten, že nemajú žiadnu bunkovú hĺbku. To znamená, že účinné látky vôbec neprenikajú do pokožky a nedostanú sa tam, kam by vlastne mali. Pri Doktor V je to však úplne iné. Máme prístup k bunkovej kozmetike a dlhovekosti, ktorý funguje inak. Chceme podporiť bunku a Dominik vždy hovorí, že pokožka je najväčší orgán a my chceme tento orgán podporiť energiou, regeneráciou a to je samozrejme niečo úplne iné. A tu ideme cielene na obnovu buniek a chceme spomaliť proces starnutia buniek. Ako to robíme? S dvoma veľmi dôležitými účinnými látkami, a to konkrétne NMN a DHM. Tieto látky zvyšujú mitochondriálnu bunkovú energiu a účinne chránia pred oxidačným stresom. Čo to znamená po slovensky? DHM spomaluje a na to existujú aj štúdie, starnutie buniek a NMN dodáva bunke neuveriteľnú energiu, takže chce zostať dlhšie mladá. A ďalšou bombastickou účinnou látkou, ktorú u nás nájdete, je fisetín. A fisetín je senolitikum. Teraz sa každý pýta, čo to je. Na začiatku som to tiež nevedel, ale senolitikum je v podstate na to, aby odbúravalo starnúce bunky a vlastne ich odstraňovalo. To znamená, že chceš mať len zdravé bunky, nechceš žiadne staré poškodené bunky a práve to robí fisetín, respektíve toto senolitikum. Vedecká dokonalosť je pre nás aj tak najvyššou prioritou. Založil som ju spolu s Dominikom, ale k tomu sa ešte dostanem. Chceme mať naozaj čistý beauty prístup a samozrejme zapracovať jeho medicínske a vedecké poznatky do tejto pleťovej kozmetiky. Kedy u nás vidno prvé úspechy? A to už dnes môžeme s naozaj čistým svedomím povedať, že je to neuveriteľne skoro. Dnes som opäť dostala fotku porovnanie po 7 dňoch. Človek by tomu naozaj neveril a ani zákaznička tomu nemohla uveriť, ako sa jej pleť v tak krátkom čase tak výrazne zlepšila. Peptidové Power Serum obsahuje argirelín, rovnako ako naše denné krémy a už v prvých dňoch vidno vďaka tomuto argirelínu skutočné rozdiely. Je to peptid, ktorý ti v podstate trochu vyledzuje vrásky. Optimalizácia bunkovej funkcie, to predsa chceš mať úplne energiou nabitú bunku. A dá sa povedať, že približne po 6 týždňoch sú vďaka NMN merateľné účinky na 3 bunkové kompetencie. A to najúžasnejšie, samozrejme, je táto epigenetické zlepšenie vďaka DHM, ktoré je podľa štúdií dokázateľne merateľné asi po 3 mesiacoch. Epigenetika je naozaj niečo veľmi zaujímavé. A totiž to môžeš ovplyvniť 80% svojho bytia, svojho starnutia alebo svojho zdravia sám a len 20% je v podstate genetických. To znamená, že ak ošetruješ alebo podporuješ svoju pokožku správnymi produktmi, máš možnosť starnúť v podstate o 80% pomalšie alebo lepšie. My sa samozrejme zameriavame na udržateľne zdravú a krásnu pokožku. A to je aj úplne jasné naše hlavné krédo. Zdravá pokožka je krásna pokožka.
Nechceme nič dodatočne zakrývať, nechceme byť anti-aging, ale chceme udržať bunky čo najdlhšie zdravé, aby pokožka zostala čo najdlhšie krásna. Čo však treba vždy povedať, s jednorazovým použitím nemôžem očakávať nič prehnané. Samozrejme je výhodou, ak používaš celú sériu, pretože je dokonale zladená a navyše zabezpečíš každodenné použitie ráno aj večer. Tak, teraz sa dostávam k NMN. To je môj prvý kamarát, teda prvá účinná látka, ktorú vám chcem krátko predstaviť. Nejde mi o to, aby som vám teraz rozprávala veľa o tejto účinnej látke. Chcem vám len ukázať, čo dokáže. Naľavo vidíte mierne začervenanú pokožku, možno až smerom k rosaceji. Na pravej strane, po použití produktov Dr. V, je pokožka absolútne krásna, hladká a vyhladená. Túto dámu veľmi dobre poznám a je veľmi, veľmi nadšenou partnerkou Dr. V, pretože predtým chodila raz za mesiac dokonca ku kozmetičke, ktorá jej vždy predpisovala skvelé kozmetické produkty. Ale vďaka Dr. V má teraz, ako s láskou hovorí, úplne inú architektúru pokožky a oveľa krajší vzhľad pleti. A tieto účinky, našťastie, nemá len Anet, ale naozaj ich vidíme takmer plošne. Tu je ďalší príklad od jednej francúzsky. Vľavo sú jasne viditeľné vrásky a už aj veľa pigmentových škvrn. Vpravo, myslím, že to bolo naozaj veľmi krátke použitie, myslím, že to bol naozaj len 1 mesiac, bolo u nej jasne viditeľné masívne zlepšenie pokožky. Čo je tu dôležité? NMN je v podstate prekurzorom NAD+, a hladina NAD+, je vlastne taký elixír mladosti, ako by som to povedal, enzym mladosti, a táto hladina klesá už vo veku 25 rokov. To znamená, že pomocou NMN môžeš podporiť hladinu NAD+, čím si zabezpečíš, že tvoja pokožka zostane dlhšie mladá. Peptídy sú teraz veľmi populárne a argirelín je napríklad jedným z týchto peptídov, ktoré sme zakomponovali do našich produktov, ale aj Matrixyl 3000. Ale nezáleží na tom, ako sa volajú, ide predsa o to, aby bol viditeľný efekt. A toto je napríklad veľmi milá kolegyňa z mojej práce a tam je úplne jasne vidieť oveľa vyhladenejšiu pokožku. Myslím, že sme fotku po ošetrení robili po 2 mesiacoch. Argirelín a Matrixyl 3000 podporujú produkciu kolagénu a vďaka tomu naše produkty skutočne preukázateľne zabezpečujú hladšiu pokožku. Aj očné okolie je jednoducho oveľa lepšie. To je jednoducho úplne jasne vidieť. Je to jednoducho neuveriteľne rozumné používať naše produkty, pretože pokožka je potom naozaj oveľa lepšia. Som predsa sama najlepším príkladom. Naše produkty používam určite už 1,5 roka, pravdepodobne aj kvôli celej testovacej fáze, a moja pokožka. Nedávno ma oslovila známa, ktorá sa teraz tiež stala partnerkou a povedala, že sa chce stať partnerkou, pretože nemôže uveriť, o koľko lepšia je moja pleť. A úplne verí našim produktom, keď jednoducho vidí, o koľko mladšie napríklad vyzerám. Tak a tým sa už dostávame k 3. slajdu o účinných látkach. A tu je tiež úplne jasne vidieť naľavo poškodené kožné bunky, pigmentové škvrny a nerovnomernú pleť, zatiaľ čo napravo je pleť oveľa krajšia so silnejšou kožnou bariérou. A tu človek jednoducho vidí, čo naše produkty naozaj dokážu. A tu je úplne jasné, že ide hlavne o DHM a fisetín, ktoré sa starajú o odstraňovanie starých, poškodených buniek a z DHM vlastne bunku tak posilníš, že jednoducho pôsobí mladšie. Aj tu Regina má tiež úplne bláznivý príbeh. Mala veľmi veľa pigmentových škvrn a ako vidíte, na pravej strane sú tieto škvrny takmer preč. A to je, aj sama povedala, že je teraz nadšenou zákazníčkou a partnerkou, pretože tiež hovorí, že by nikdy neverila, že kozmetika na pleť môže niečo takéto dosiahnuť. Presne tak, a kto vlastne som? Volám sa Kristína a patrím do zakladateľského tímu, alebo som súčasťou zakladateľského tímu spolu s Dominikom. Som vizionárska podnikateľka už vo 4. generácii. Spolu s mojím bratom vedieme 4 firmy, z ktorých 3 sme za posledných 7 rokov založili na novo. Ale existujeme už hrdých 89 rokov v šperkárskom odvetví, odkiaľ vlastne pochádzame.
ale sme veľmi otvorení novým veciam, veľmi motivovaní a hľadáme nové cesty a nové modely, kde by sme sa mohli uplatniť. A Dr. V je vlastne kozmetika spojená so social sellingom, čo sú obe moje absolútne srdcové projekty. Respektíve kozmetika ma vždy lákala. Pracovala som už pre L'Oréal aj pre Johnson & Johnson. Tam boli začiatky mojej kariéry a kozmetika mi naozaj veľmi, veľmi prirastla k srdcu a v kombinácii so social sellingom je to jednoducho dokonalá zhoda, pretože sú to produkty, ktoré jednoducho presvedčia. Doteraz som nemala ani jediného zákazníka, ktorý by mi povedal, že produkty sú zlé. Práve naopak, máš vlastne len nadšených zákazníkov a to robí celý ten produkt taký super zaujímavý. A kto nám vlastne priniesol tieto úžasné produkty? To je Dominik. A tu sa naozaj stretáva medicína a podnikanie, pretože Dominik je neuveriteľne vizionárska duša a v skutočnosti je Dominik odborný lekár pre estetickú chirurgiu. Ale to, čo ho naozaj robí výnimočným, je tento neuveriteľný background v oblasti dlhovekosti a odborné znalosti o čase. Vždy hovorím, že Dominik jednoducho žije o 10 rokov v budúcnosti. Pred 10 rokmi napísal bestseller podľa časopisu Spiegel o tom, že starnutie je liečiteľné. A vtedy to bolo pre mnohých naozaj veľmi mätúce a všetci boli takí, čo to vlastne hovorí? Longevita, teda dlhovekosť, vtedy v Európe vôbec nebola témou. A teraz, o 10 rokov neskôr, treba úprimne priznať, že sa všetko točí len okolo tejto témy, ale Dominik bol už pred 10 rokmi úplne vpredu. Na všetkých univerzitách, kde by dnes mal byť každý lekár alebo vedec. Bol na Harvarde, robil výskum na Stanforde a tiež na Cornelle. Naozaj veľmi, veľmi pôsobivé zázemie, ktoré len ťažko nájde konkurenciu. A to je aj dôvod, prečo vždy s láskou hovorím, že u Dr. V nikdy nebudeme mať problémy s produktmi, pretože Dominik má v hlave produktovú pipeline, ktorá je nekonečne dlhá a hlavne je vždy o krok pred svojou dobou. To znamená, že vždy budeme mať produkty, ktoré budú jednoducho pred ostatnými. A tá základná formula, respektíve základný recept, ktorý Dominik tiež vymyslel, sú práve tieto 3 bunkové kompetencie a podľa nich je navrhnutý každý produkt. To znamená, že u nás ide vždy o obnovu buniek, o produkciu energie v bunkách a detoxikáciu buniek. A tak všetky produkty zasahujú minimálne do jednej z týchto bunkových kompetencií. A samozrejme chceme, aby sa bunky regenerovali a tým pádom obnovovali, čo prirodzene zlepšuje štruktúru pokožky a znižuje prejavy starnutia pokožky. Potom samozrejme produkcia energie. Chceš, aby mitochondrie produkovali energiu a aby vznikla naozaj vitálna, odolná pokožka. A samozrejme detoxikácia. Chceš samozrejme podporiť všetky procesy, ktoré prirodzene chránia pokožku pred vplyvmi prostredia a zároveň ju detoxikujú. Ako vyzerá naša produktová paleta? Rozhodli sme sa, že teraz pôjdeme proti trendu korejskej kozmetiky a La Glace Skin, kde sa nanáša 37 vrstiev na seba a zavádzame trend, ktorý už prichádza aj z Japonska, teda späť k úplne normálnej kozmetickej rutine, ktorú môže robiť každý deň, či už muž alebo žena, na tom vôbec nezáleží. A preto u nás nájdete ráno čistiaci prípravok, potom toner, vitamínové C sérum alebo Peptid Power sérum, nasledované denným krémom a Sundrops a večer potom nočný krém a očný krém. To znamená, ako vidíte, celé je to veľmi prehľadné a dole je presne vidieť, na aké bunkové kompetencie naše produkty cielia. Všetko je samozrejme dokonale zladené. To znamená, že ak naozaj chcete získať plnú dávku účinných látok, má samozrejme zmysel prejsť rovno na všetky produkty. Najlepšie účinky máme, alebo najlepšie účinky vidíme vtedy, keď ľudia naozaj používajú celú našu paletu produktov. A práve vtedy to dáva úplný zmysel, pretože si môžeš spraviť fotku pred a po a 100% uvidíš úžasnú pozitívnu zmenu. Aké sú naše hodnoty? A to bolo pre mňa obzvlášť dôležité. Chcem byť čistý, chcem byť vegánsky a chcem byť vyrobený v Nemecku. To znamená, že všetky naše produkty sa vyrábajú v Nemecku. Na to som obzvlášť hrdý. Sme úplne čistí. To znamená, že v našich produktoch nie je nič, čo by bolo akýmkoľvek spôsobom škodlivé. Sme vegánsky, sme cruelty free, neobsahujeme parabény, silikóny a nepridávame žiadny mikroplast.
Nerobíme žiadne kompromisy v účinnosti ani v zodpovednosti a zároveň ponúkame veľmi rozumnú cenu za tento typ produktov. Dominik vždy hovorí, že keby sme naše produkty predávali v obchodoch, stáli by minimálne 3 až 4 krát viac. To znamená, že u nás naozaj dostanete neuveriteľne skvelý produkt za absolútne rozumnú cenu. A prečo je práve teraz najlepší čas začať? Myslím si, že to je úplne jednoduché. Myslím, že ak doteraz niekto nepočul slovo longevity, tak ho dnes určite počul. Ale je to na jazyku všetkých, je to všade a v súčasnosti je to 60 miliardový globálny trh s anti-agingom, ktorý rastie o 8% ročne. To znamená, že je to naozaj rastúci segment. Jednoducho povedané, je to megatrend. Je to megatrend roka a ide o to, priniesť vedu do kozmetiky. A v tom sme naozaj úplne vpredu. Prečo práve Dr. V? Pretože si naše produkty zamiluješ. A keď si naše produkty zamiluješ, budeš ich automaticky odporúčať ďalej. A za toto odporúčanie ti zaplatíme províziu medzi 20 a 35%. Nie len pri prvom nákupe, ale aj pri každom ďalšom opakovanom nákupe. Obrovskou výhodou u nás je, že momentálne máme mieru opakovaného nákupu 50%. To znamená, že je to šialené. Sme úplne noví na trhu a bežne je v beauty odvetví miera opakovaného nákupu 27%. To znamená, že sme už teraz výrazne nad týmto priemerom. A keďže našťastie nielen my sami sa považujeme za skvelých a milujeme naše produkty, podarilo sa nám presvedčiť aj množstvo redakcií, a to bez akýchkoľvek nákladov z našej strany. A bolo naozaj veľa redakčných článkov o Dominikovi a našich produktoch, o dlhovekosti, o budúcnosti pleťovej kozmetiky, v Elle, v InStyle, v Brigitte, v Dalla. Naozaj sme boli takmer v každom veľkom časopise. Dominik má takmer každý mesiac príspevok vo Vogue o nejakej zaujímavej novej téme. To znamená, že je jasné, že v tejto oblasti sme naozaj veľmi dobre zakotvení. A nie len my veríme v naše produkty, ale aj veľké beauty redakcie. A áno, to je odo mňa všetko. A nezabudni, tvoja pleť, tvoj čas, tvoj biznis, u nás sa môžeš stať partnerom naozaj veľmi jednoducho a samozrejme by nás potešilo, keby si sa na túto cestu vydal s nami.